veriť, milovať, pracovať. Toto sú slova slovenského generála, pilota, astronóma, politika a cestovateľa Milana Rastislava Štefánika. Rodák z Košaríc bol od malička učený svojim otcom k vlastenectvu a dôslednému štúdiu. Štefánikova mimoriadna inteligencia a výnimočné čaro jeho osobnosti prispeli k jeho rýchlemu zblíženiu sa s českou kultúrou a vedeckou spoločnosťou. V Prahe nadviazal Štefánik kontakty so slovenskou študujúcou mládežou, ktorá sa grupovala v spolku Detva, ktorému istý čas aj predsedal. V časopise Čas vychádzala Štefánikova rubrika, ktorá mala vzbudzovať záujem českej verejnosti o Slovensko. Štefánik sa stretával s predstaviteľmi hlasistického hnutia, združenými okolo časopisu Hlas, a obhajoval myšlienku československej jednoty. Vo svojich 24 rokoch odišiel do Francúzska, aby sa stal slávnym astronómom. Jeho pozorovania z hviezdárne na Mont Blancu, v Paríži, Thajsku, Španielsku a Tahiti mu prinieslo mnoho akademických titulov a bol francúzskou vládou vyznamenaný radom rytiera čestnej légie. Ako prvý Slovák absolvoval cestu okolo sveta za 400 dní, kde získal svoju politickú obratnosť a vplyvné známosti. Na začiatku prvej svetovej vojny sa Štefánik vo Francúzsku vyškolil na hodnosť poručík v stíhacej divízii. Počas bojovej činnosti na seba upútal svojou chladnokrvnosťou, odvahou a vynaliezavosťou. Keďže sa vo Francúzsku poznal s ľuďmi z najvyšších kruhov, uviedol do nich aj Tomáša Garrigua Masaryka a Eduarda Beneša, s ktorými potom v roku 1916 v Paríži založil Národnú radu Československu, vrcholný orgán československého zahraničného odboja. Štefánik začal vytvárať československé legie z dobrovoľníkov z USA, Talianska a zajatých rakúsko-uhorských vojakov slovenskej a českej národnosti. Vďaka úspešným diplomatickým krokom 100-tisícovú československú armádu uznali a Štefánik si vyslúžil hodnosť generála. Keď sa pripojil ku svojim vojskám na Sibíri, najvyššie ruské velenie mu udelilo rád svätého Vladimíra. V roku 1919 navštívil Štefánik Taliansko, aby zabezpečil odchod našich zajacov domov. V nedeľu 4. maja 1919 sa Štefánik rozlúčil s najvyššími predstaviteľmi Talianska. Svoj oslobodený národ ani rodnú zem už neobjal živý. Pri návrate do vlasti, kde sa mal ujať funkcia ministra vojny v československej vláde, sa jeho lietadlo pri pristávaní pri Ivanke pri Dunaji zrútilo. Milan Rastislav Štefánik spolu s dvomi talianskými letcami a mechanikom zahynul. Štefánik bol pochovaný na Bradle, vypínajúcom sa nad Brezovou a Košariskami 11. maja 1919 spolu s troma talianskými letcami, ktorí s ním zahynuli. Nad ich spoločným hrobom bola navršená mohyla z kameňa a v nej zapustený pomník kamenný kríž. Kto si myslí, že mu slobodu druhý vybojujú, ten jej nie je hoden. Tento citát som vybral preto, aby sme my, branci, nezabudli, prečo sme dnes tu. My len pokračujeme v tom, čo naši velikáni, akými bol napríklad aj Štefánik, začali a v čo verili. Bol to boj za náš vlastný národ, kultúru, jazyk, územie, národnú hrdosť a za našu slobodu. Ďakujem za pozornosť. Presunieme sa teraz cez väčšiu zónu k pamätnej puste alebo tabuli Andreja Hlinku, ktorý tu pracoval v spolku svätého Vojtecha v Trnave. Kde si zase pripomenieme jeho odkaz. Ďakujem. Treba povedať.
Máš ľavo bolo, ľavo bok. Veľa ľudí si predstavuje Andreja Hlinku ako rasistu a prívrženca Hitlera. Kvôli výrazom Hlinková ľudová strana, Hlinkové gardy, Hlinková mládež, ktoré sa nesú v duchu nacistického Slovenska. On bol však proti tomuto režimu a sám povedal: Hitler je kultúrna beštia a nacizmus je pre kresťanské Slovensko nepriateľná ideológia. Andrej Hlinka sa preslavil svojim neutichajúcim bojom proti útlaku slovenského národa zo strany Maďarov, za čo neváhal byť väznený. Neskôr bojoval za autonómiu Slovenska v rámci Československej republiky a stal sa symbolom tohto boja. Bol známy svojou zbožnosťou, usilovnosťou, skromnosťou a slovanskému cíteniu. Založil ľudovú stranu Slovenskú ľudovú stranu, ktorá vystúpila s programom všeobecného a rovného volebného práva, zrušenie liberálnych cirkevných zákonov, uskutočnenie národnostného zákona, boj proti úžere a vysťahovalectvu. Táto strana mala najväčšiu priazeň slovenského ľudu v našej histórii. Zmyslom jeho politiky bol sebavedomý, vzdelaný a hospodársky nezávislý Slovák, ktorý by riadil túto krajinu podľa svojich vlastných tradícií. Milí bratia a sestry, Slováci, uctíme si jeho pamiatku a celoživotnú snahu tým, že budeme uvažovať a konať ako hrdý národ v duchu Andreja Hlinku. Mňa nepremeníte, mňa nezlomíte. Slovákom som sa narodil, Slovák som a Slovák zomriem. A Slovák budem. A keď výjdem zo žalára, zas len budem pokračovať tam, kde som prestal. Do posledného dychu budem bojovať za sväté práva slovenského ľudu, za božské práva slovenského národa. Slovenskí bránci, dovolte, aby som sa vám pri tejto pamätnej tabuli prihovoril slovami prešovského polihistora Jana Bajera, ktoré znejú takto: Sentire intelligere credere operari. V slovenčine tieto 3-4 slova znamenajú: veriť, vnímať, rozumieť a konať. Mnohí ľudia spoločnosti vnímajú, ale neviem, či rozumejú. Vnímajú život cez plný tanier, cez konzum, cez veľké obchodné reťazce a nevedia, či majú rozumieť tomu, čo sa okolo nich deje. Rozumejú zábave, rozumejú konzumu, ale nevedia, čo ich má spájať. Tretím slovom je viera. Človek nevie, čomu má dneska veriť. Po 89. roku je spoločnosť morálne rozbitá.
neexistuje spojovací prvok, ktorý by zjednocoval mladých ľudí, starých ľudí. Neexistuje jednota. A štvrté slovo konať je zázrakom, že dnes v tejto spoločnosti sa nájdu mladí ľudia, ktorí nielen sa snažia vnímať, veriť, ale aj konajú v súlade s vlastným vnútorným presvedčením. Dnešná doba by sa mala vyznačovať jednotou štátu, spoločnosti a aj slovenských brancov. Ďakujem za to. Ďakujeme za pozornosť. Teraz vás poprosíme, ešte sa presunieme k jednej pamätihodnosti, a to je k pamätníku Slovenského národného povstania na Univerzitnom námestí, kde slovenskí branci zložia prísahu a potom sa poberieme domov. Ďakujem. Prosil by som veliteľa Banskej Bystrice, nech prestúpi za svojich právo. Bratia, branci, kamaráti a sympatizanti našej organizácie. Dovolte mi, aby som vám pripomenul históriu, ktorá sa odohrala pred viac než 70 rokmi v našej vlasti. 29. augusta 1944 o 8. hodine večer heslom Začnite s vysťahovaním začalo na území Slovenskej republiky Slovenské národné povstanie. Bolo to ozbrojené povstanie ľudu proti utláčateľom a nacistickým okupantom. Po potlačení povstania a po ústupe povstaleckých vojsk dohovor aj naši pravodcovia či dedovia bojovali za našu slobodu a budúcnosť. Tak to bolo aj u nás v okolí Banskej Bystrice, kde sa družiny povstalcov menili na ozbrojené oddiely, z oddielov na väčšie organizované skupiny, až na divízie, ktoré disponovali ťažkou výzbrojou a technikou. Preto aj my ideme v šľapajách našich predkov a keďže nás nikto neučí, ako si brániť, čo je naše, svojpomocne, šírime našu osvetu a pripravujeme mládež i ľud na rizika, ktoré prináša moderná doba. Tak ako naši pravodcovia, i my, ak to bude treba, chopíme sa zbraní a pôjdeme ľudu slovenskému na pomoc. Ďakujem. Dnes je ten deň, keď mnohí z vás verejne tu pred všetkými stojacími ako svedkami odprisahajú vernosť bratom brancom slovenskej vlasti a svojim rodinám. Prísaha. V dnešnej dobe je to slovo až príliš často sklonované a bohužiaľ stráca na význame. Prísaha to je niečo posvetné. Je to sľub, ktorý nie je možné zrušiť. Je to sľub,
ktorý nie je možné nejakým spôsobom obísť. Je to sľub samému sebe, že nesklamem, že dostojím svojich slov a som hodný nazývať sa človekom. Prísaha, to je ten najvyšší prejav oddanosti a vernosti spoločným cieľom a ideám. Každý z vás, čo tu teraz stojí, ste mali dosť času na to, aby ste si... Ste mali dosť času na to, aby ste si premyslili, či tento krok spraviť... Aby ste si premysleli, či tento krok spravíte, alebo nie. Zložiť prísahu je dobrovoľná vec. Každý z vás mal dosť času na toto premyslenie. Zložením prísahy vás každého jedného považujem za bratov najvernejších, bratov viazaných najposvetnejším putom. Tak, ako vy tu dnes, tak ja som pri vzniku slovenských brancov prisahal na hrob Ľudovíta Štúra, veľká na našich dejín, ktorý zasvetil svoj život v boji za slovenský národ. Ten boj čaká aj nás. Prísahu ho potvrdzujeme. Odteraz bude vašim celoživotným cieľom. Tak, ako je mojím, tak, ako bol aj Ľudovíta Štúra. A to mi verte, že pokušení porušiť ho, obísť, bude veľa. Na našej životnej púti nás čaká určite mnoho pokušení, nebezpečenstiev, vyrážaní. Mnohí sa stretli už aj s prenasledovaním. Avšak my, viazaní touto prísahou, už inej cesty nemáme. Je tu len jedna cesta. Cesta národná, cesta za vybudovaním lepšej budúcnosti slovenského národa. Cesta samostatnosti, dodržiavania tradícií a hodnôt nášho národa. Preto vám nechám ešte čas, ešte krátky čas na premyslenie tohto dôležitého kroku o vašom živote. Krok, ktorý sa chystáte spraviť, je celoživotný, nemenný, nezrušiteľný, pevný a stály. Verte, že neprisáhate mne, neprisáhate ostatným členom rady. Prisáhate hlavne samým sebe. A preto vám nechám ešte krátky čas samých so sebou, aby si tento krok premysleli. Ako naši predkovia, aj my dnes budeme prisáhať na sekeru, ako to bola naša tradícia. Od Janošíka až ďalej. Nech predstup. Ja, Braje, prisahám. Prisahám, že budem reprezentovať slovenských brancov, že budem reprezentovať slovenských brancov v dobrom svetle. Dobrom svetle. Moje správanie je správanie väčšiny. Moje správanie je správanie väčšiny. Ja Braniec rodoverný. Ja Braniec rodoverný. Budem ochraňovať svojich bratov brancov. Budem ochraňovať svojich bratov brancov. Svoju vlast. Svoju vlast. Svoju vlast. Časov zlých. Časov zlých.
Ja Branec ľúbim svoju krajinu. Ja Branec ľúbim svoju krajinu. Budem zachovávať kultúru, dedičstvo. Budem zachovávať kultúru a dedičstvo. A tradičné hodnoty môjho národa a vlasti. A tradičné hodnoty môjho národa a vlasti. Ja Branec som si vedomý svojej budúcnosti. Ja Branec som si vedomý svojej budúcnosti. Sa vzdelávať. Aby som bol prospešný skupine. Aby som bol prospešný skupine. Ja Branec budem aktívne sa fyzicky zocieľovať. Aby som bol schopný brániť seba. Bratov brancov. A vlast v dobách kritických a krízových. Ja Branec držím na úzde svoje neresti. Ako je fajčenie. A piť alkohol. Drogy sú pre mňa tabu. Ja Branec chránim slabších. Bez príčiny neubližujem. Ani ľuďom, ani prírode. Ani zvieratám. Ja Branec budem vždy triezvo rozmýšľať a konať. Ja Branec budem odolávať vplyvu zla. Konať dobro. A zakročím vždy proti zlu a nepravu. Ja Branec sľubujem. Že budem plniť a žiť. Podľa kodexu slovenských brancov. Prisahám, že svojich bratov brancov nikdy nezradím. Nebudem sa báť prejaviť svoju silu. I názor. Budem vždy svorník svojej krvi slovanskej. Tak prisahám. Tak prisahám. Tak prisahám. Tak prisahám. Tak prisahám. Dionet.
Slovensko stála, kúta si strhála. Už Slovensko stála, kúta si strhála. Hej, rodina, milá rodina, odbyla žije matka sláva. Hej, rodina, milá rodina, odbyla žije matka sláva. Ešte je vera tu na krivačkej strane. Ešte je vera tu na krivačkej strane. Tvoja slova nikdy nechcaša vlepi, ti na veci nastane. Tvoja slova kvíti nechcaša vlepi, ti na veci nastane. Rozhodnutie.